Drahý náš Ocko nebeský, Otecko náš drahý milujúci, túžim potom, aby si očistil teraz naše srdcia, presvetil ich slovom svojej pravdy, prítomnej pravdy, za ktorú ti chcem poďakovať mene všetkých mojich bratov a sestier, že nám zjavuješ všetko, aj skryté veci tmy vychádzajú na svetlo, lebo pred tebou neobstojí nikto, kto je zlého a škodlivého srdca. Nejaký smilník, ani vrah, ani cudzoložník, ani modloslúžobník, ani ten, ktorý v kuse šíri lož, tak sa ti chcem poďakovať za to, že nás uvádzaš do veškerej pravdy a prosím ťa o plnosť tvojho ducha aj na teraz, na tento čas, aj teraz, keď nás budeš viesť tvojim slovom a tým, čo si nechal odhaliť. Mene Ježišovom ti patrí všetka ďaka, chvála i česti tvojmu synovi jedinému, drahému, milovanému. Na veky. Amen. Tak, drahí moji bratia a sestry, chcem vás privítať úvodným veršom z druhej epištoly a z tohoto listu tretí verš. Nech je s vami milosť, milosrdenstvo a pokoj od Boha Otca a od Pána Ježiša Krista, Syna Otcovho v pravde a v láske. A prečítam jeden citát z Ducha Prorockého na úvod, aby sme vedeli teda, s čím máme dočinenia, alebo s kým teda. A samozrejme aj, ako sa brániť tomuto vplyvu. O tom všetkom budem v tejto prednáške to budem všetko rozoberať, ako to je, čo je v pozadí a k čomu to samozrejme smeruje. A Satanova strategie v závierečném zápase. Nyní potrebujeme opravdové muže a ženy, kteří sa budú snažiť o spasení duší, neboť Satan vytáhl do pole ako mocný generál a v tomto posledním zbytku času působí všemi mysliteľnými způsoby, aby uzavřel dveře světlu, kterým by pán chtěl osvítit svůj lid. On žene celý svět do svých řad a někteří, kteří jsou věrní božím požadavkům, jsou jediní, jediní, kteří mu vždy dovedou odolat. Ale i ty se snaží přemoci. Takže sú len niektorí, ktorí plne odolávajú satanovi, ale aj, na tých má satan zálusk. Čo je to najdôležitejšie, čo chcem vyzdvihnúť hneď v úvode? Budete počuť chýry o vojnách. Matúš 24, 6. Po druhé, všetci vytvárajú lži za jedným a tým istým špiritistickým a pijanským stolom. Daniel 11, 27, Daniel 5, verše 3 a 4. A po tretie, jeden a ten istý vatikánsky mešec majú všetci svojvolnícky desiatí králi, to jest vládcovia celej zeme, všetci vládcovia. Daniel 11.24, príslovia 1.14, zjavenie 18.3. Pre krátkosť času e niektoré veci asi aj zostručním alebo skrátim, pretože je toho tak strašne moc, že sa to nedá celé ani obsiahnuť, nie to ešte sprostredkovať. Takže špiritistické médiá, tak ja nazývam všetky tieto prostriedky, ktoré sprostredkovávajú tieto plané chýry, najskôr COVID, potom chýry Ukrajina, Rusko a bude to ďalej pokračovať možno aj klimatickými zmenami ďalej. Samozrejme je to spojené so zosadením meny, kontrolou účtov alebo zablokovaním účtov. Nikto nebude môcť kupovať ani predávať a potom príde samozrejme vyvrcholenie prostredníctvom nedelného zákona a samozrejme aj príchod Lucifera ako Ježiša Krista. Takže máme dva druhy médií, ktoré sprostredkovávajú tieto chýry, ktoré sa šíria celým svetom. Takže poprvé sú to oficiálne verejné médiá na každom, všade na každom kroku, čo môžeme sledovať, vidieť. Takže je to v prvom rade televízia. A tu odporúčam aj. A prednášku, kto nevidel, kto si to s tým nespája, tak prednáška špiritizmus a televízia. Hej, to si môžete sami vypočuť, kto to ešte nepočul. E, je to veľmi zaujímavé, to jeden adventistický brat rozpráva, ako mu to duchovia zjavili, že, že špiritizmus sa bude šíriť e, na konci doby cez tieto mediálne prostriedky ako televízia, ale samozrejme do toho spadá aj rozhlas, rádiové stanice, aj internetové médiá typu denník N a podobne. Cieľom týchto médií, týchto oficiálnych verejných médií je zmeniť myslenie ľudí na proamerické. No a po druhé sú to neoficiálne alternatívne médiá, takzvané pravdivé médiá, hej, podľa zase druhej skupiny oklamaných ľudí. A tieto alternatívne médiá, alebo teda týchto ľudí, ktorí väčšinou sú to jednotlivci alebo menšie skupinky na YouTube, na Facebooku, na Twitteri, no a zdánlivo hovoria pravdu, hej, oproti tomu oficiálnemu, verejnému oproti tým oficiálnym verejným médiám, tak tieto neoficiálne alternatívne médiá majú za cieľ zmeniť myslenie ľudí na proruské. Teda, že Rusi sú tí dobrí a Američania sú tí zlí, no a zase tá prvá skupina, tie oficiálne verejné médiá, tie zase prehlasujú, že Amerika tá je dobrá a Rusko je zlé. E Niektorí, ktorí sú v tých alternatívnych neoficiálnych médiách a sú proruskí, tak odsudzujú Ameriku ako to najväčšie zlo. S čím samozrejme súhlasím, že najväčšie zlo teda pochádza z Ameriky a primárne čím viacej sa blížime k druhému príchodu Kristómu, ale zase Rusko, aby bolo lepšie, to sa nedá tvrdiť. Pretože Putin je slobodomorár. 33. stupňa. Čiže tu máme dve figurky Joe Biden, americký prezident a ruský prezident Vladimir Putin. To sú všetko ako slobodomurári a môžeme povedať Joe Biden, Joe Biden to je na 100% aj jezuita, keďže je to katolícky viceprezident USA. No a Putin... Vladimír Putin ako ruský prezident je veľmi oddaný katolík Slobodomurár 33. stupňa. Ako to môžeme vidieť aj na týchto fotkách, kde boskáva pápežovi Františkovi jeho knihu alebo, alebo aj niečo iné tam boskáva alebo proste je veľmi oddaný, veľmi oddaný človek z tajných spolkov. Takže kde je pravda? Je pravda v tom, že, že Američania sú tí najhorší a rusí tí sú lepší. Nie. Celý svet je v jednote a, a hrá to na tézu a antitézu, čo dokopy vytvára syntézu a, a ten, ktorý to postrehuje, tak ten, má, ten musí mať vo všetkom jasno, hlavne kto sa pridržá Boha. A chce mať proste pod kontrolou všetko, čo sa teraz odohráva od tejto pandémie, tzv. pandémie COVID-19. Chce proste vedieť, ako to je. No a ja so všetkou pokorou a skromnosťou môžem povedať len to, že, že proste všetky informácie, odkedy mi pán odhalil, že že COVID-19 je podvod, tak hneď ako prišla, prišli tieto chýry o vojnách, že Ukrajina, Rusko, samozrejme Amerika načahuje svoje predložené ruky cez Ukrajinu, tak sa to teda prehlasuje cez tieto verejné ofícia, oficiálne médiá. Ale samozrejme, Celý svet je jedno, pretože prejdem do písma, nebudem to naťahovať a, a okolo horúcej kaše krúžiť, ale poďme rovno do toho naplno, pretože som pod parou, pod tlakom mnohých myšlienok, mnohých informácií, pod, duchom, pod vedením Ducha Svätého samozrejme, pod Duchom Božím. A... Poďme si to teda celé objasniť, ako to je. Genesis 3.15, základný verš pre toto štúdium. A položím nepriateľstvo, čo mám hneď vysvetlené stav alebo cítenie aktívnej opozície alebo nepriateľstva voči niekomu niečomu. Takže a položím nepriateľstvo, hovorí Boh, otec, medzi. položím nepriateľstvo medzi tebou, to hovorí Hadovi. Medzi tebou, teda hadom, ktorý je aj prvým médiom, a medzi ženou, Kristovou nevestou, teda církvou Božou, medzi tvojim semenom hriechom a medzi jej semenom Kristom. Ono, alebo on, lebo tým semenom je Kristus, ti rozdrtí hlavu, teda všetky plány, ktoré Satan má, všetko rozdrví a rozlávi. A ty mu rozdrtíš, petu teda časť základného utvrdenia v pravde utvrdenia alebo utvrdenia sa v pravde pretože nohami to je duchovný symbolický múdroslovný výraz tiež alebo vyjadrenie alebo metafora alebo ako by som to nazval že stojíme nohami pevne na skale vekov hej ale pokiaľ nám niekto rozdrdi petu tak už stojíme len polkou chodidla, teda keďže máme dve chodidla, tak dvoma polkami chodidla, ale aj tak je to povedzme 50%, alebo je to oslabenie proste. A Satan sa snaží oslabiť ľud Boží, aby proste sa nejakým spôsobom buď odklonil od prítomnej pravdy, alebo sa mu snaží túto prítomnú pravdu ľudu Božiemu, každému teda jednotlivcovi z ľudu Božieho z ostatku ľudu božieho, zakryť, zastrieť, zahaliť e, nejakým klamom, nejakým bludom. Všetko je o lžiach teraz, čo sa deje za tým jedným stolom, ako je v Danielovi, ako sme si na začiatku čítali, odporúčam samo štúdium, je toho strašne moc a ja tu nemám ani možnosť, ani čas všetko objasniť, len tak polopate v krátkosti. Takže hlavička a peta, a teda ono ti rozdrtí hlavu a tým rozdrtíš petu. to má potom aj ďalší význam, keď som sa nad tým zamýšľal, to len tak v krátkosti, že hlavička, tak ako je hlavička peta pri písaní, napríklad vo Worde a tak, tak hlavička môže zahrňať informácie ako názov knihy, názov kapitoly, meno autora. A v tomto prípade veškeré satanovo dielo podvodu a tmy vychádza na svetlo, kárané od svetla a neobstojí všetky podvody, čo si Satan vymyslel. A samozrejme, on si viedol svojich ľudí vždy, vždy mal svojich ľudí, spomeňme e, Ignáca z Loyoli, áno, alebo Charlesa Darwina, Tomasa payna začiatku čia Whiteovej, alebo Tonyho Palmera a Keneta Copelanda dnes, v dnešnej dobe. Hej, ale všetky plány, aj nový svetový poriadok, aj nedelný zákon, aj, aj príchod falošného Krista, všetko, čo má Satan naplánované, tak to nám Boh odhalil, či už vo svojom slove, alebo v duchu prorockom. Takže by sme nemali byť ani zaskočení, pokiaľ kdeme pokiaľ uh, sme v duchu Kristovom a prosíme o jeho plnosť, o tých sedem duchov Božích, čo som spomínal v, uh, v tých posolstvách s jedným zborom. Hej. A ďalej peta, takže sme mali hlavičku, ktorá je rozdrtená, všetky tie plány satanové, aj, aj, všetci podvodníci, aj antikristovia, ktorí v predošlých, aj, aj v dnešných časoch e, prišli a prichádzajú na scénu stále. A Bože slovo, aj duch prorockých plne odhalujú a, a, tak všetko zlé, všetko, každá lož e, vychádza najavo pretože neobstojí pred pravdou nejaká lož. No a peta môže zahrňať poznámky pod čiarou, teda Satan ako žalobca Kristových nasledovníkov vyhľadáva a zveličuje každý nedostatok v charaktere, on si to všetko zapisuje, nedostatok v charaktere kresťanov a najmä adventistov 7. dňa, hej, pretože nenávidí tých, ktorí zachovávajú sobotu ako svätý Boží deň, ako ten čas, posvetení, ktorý Pán Boh a Ježiš Kristus oddelili pre nás, aby sme prežívali kvalitný čas s Bohom. Taká predchuť alebo závdavok nebies, väčšnosti. No a poďme na paradoxy. Paradoxy, ktoré stoja za povšimnutie. Hej, ale to len to, čo sa týka tohto covidu a, a rusko-ukrajinskej alebo aj rusko-americko-ukrajinskej rusko-americko-ukrajinského konfliktu. Hej. Takže v, poprvé v roku 2019 oficiálne odštartovala údajná, samozrejme len údajná pandémia COVID-19, no navzdory údajným stále narastajúcim počtom nakazených a najmä mŕtvych je tu stále v plnom prúde zábavný priemysel. Po druhé, v roku 2022 oficiálne odštartoval údajný vojenský konflikt medzi Ukrajinou a Ruskom a ku podivu zábavný priemysel je stále v plnom prúde. Čo mám na mysli pod myšlienkou paradoxy a zábavný priemysel? Komu to pri tomto nedošlo, ešte nedocvaklo, tak to rozviniem troška hĺbšie. Takže po prvé, po druhé, po tretie, no, Mám tu v bodoch zapísané, aby to každý pochopil, ako to myslím. Teda, poprvé, pikantné žartovanie v rádiách, zábavné filmy, seriály, výherné súťaže. Zavolaj a vyhraj. Po druhé vážne správy o prepuk prepukávaní alebo prepuknutí COVID-19 a veľkom počte úmrtí. Ale o tom ďalej, ako sa situácia odvíja, zábavné hry a relácie od tisíce a stá tisíce eur, dokonca aj očkovacie výhry, zaočkuj sa a vyhraj. Teda na jednej strane je vážna doba, a na druhej stále vtipkovanie, žartovanie v médiách, v rádiách, v televízii a potom zase ďalej vážne správy o rôznych mutáciách COVID-19 a závažnosti pandemickej situácie. A potom znova je to prelínané pikantnými až nemravnými žartami pred a aj po vážnych správach o covide a takisto aj po vypuknutí tzv. po tzv. vypuknutí tzv. vojny medzi Ukrajinou a Ruskom, respektíve Ukrajinou, Amerikou a Ruskom, alebo NATO a Ruskom. Takže vypukla vojna a znova pikantné žartovanie a zábava. Znova pikantné žartovanie a zábavu striedajú. Vážne správy a zase pikantná zábava. Chvíľka vážnosti a znovu masírovanie hlav zábavou a telesnou zmyselnosťou. Otupovanie hlav. Najskôr zastrašovanie a potom rozptýlenie. Zastrašovanie a znova rozptýlenie zhrnuté v nasledovnej vete. Vážne správy, komédia potom vážne správy znova a znovu komédia, ako keby sa ani nechumelil. A z tohto som naozaj vytočený a, a tlak sa mi dvíha. Hádam aj na sedemnásobnú a, mieru. Ale ideme ďalej, nezastavujem sa. Je toho dosť. Jan 1, 17. Lebo zákon je daný skrze Mojžiša, ale milosť a pravda stala sa skrze Ježiša Krista. On je to v On je duchom Božím, ktorý aj v nás, toto pôsobí aj milosť, aj pravdu. No, teda milosť, čo znamená milosť? Že môžeme hrešiť bez toho, aby okamžite prišiel rozsudok za zlé slovo alebo skutok, čo začína samozrejme v mysli, našej mysli, v našom duchu. Samozrejme tu ide o to, aby sa človek cvičil v pobožnosti a bázni Božej. Inak je to šliapanie po jeho vzácnej milosti. Teda Boh nám dáva čas milosti na to, aby sme sa zamysleli nad tým, aký život žijeme, aký žil Kristus, aký nám on ponúka, jeho život. On je tá cesta, pravda i život. Hej, a pravda to je vnútorný postoj srdca, ktorý nachádza zhodu s Bohom a jeho slovom, ktorý nie je možné ovplyvniť zvonka tento postoj srdca. Ten je daný Duchom Božím, Ježišom Kristom, kto ho prijal, kto túži po pravde, a po veškerej pravde, po starej aj novej pravde, starom aj novom svetle, teda starom nie zastaralom, ale to, ktoré bolo zjavené skôr, aj, aj nové svetlo a samozrejme všetko v duchu Božom. Ján 1 a 33, teda druhá polovica 33. verša. 33b. Na koho vidíš zostupovať ducha? A že zostáva na ňom, to je ten, ktorý ponára do Svätého Ducha. A 34. verš Jan 1, 1.34 a ja som videl a svedčil, že to je ten Syn Boží, ktorý ponára do Svätého Ducha. Lebo my máme mysel Kristovu, keďže. A na nás pôsobí Boží duch a nielen na nás pôsobí, on je v nás a my by sme mali byť v ňom. A tak veci, všetky veci chápeme, tak ako aj Daniel. Kniha Daniel o tom hovorí, že, že nie pre múdrosť, ktorá by azda bola vo mne, hovorí Daniel, ale, že, že mi to bolo zjavené, ale pretože že je Boh na nebesiach, ktorý odhaluje a zjavuje veškeré tajomstvá. Nič není skryté tým, ktorí chcú poznať, ktorí chcú vedieť, ktorí chcú mať e, povedomie až, až, do hĺbky o tom, čo sa teraz deje. Samozrejme, sú nám zakryté určité veci, ale je nám odhalené dosť na to, aby sme chápali súvislosti a, a k čomu to všetkému speje a smeruje. Ale prejdeme ďalej písmom 2. Korintianom 4, verše 3 až 5. 2. Korintianom 4, 3 až 5. A jestli je aj zakryté naše evanielium, zakryté je u tých, ktorí hynú, u, u ktorých Boh tohoto sveta oslepil z mysli, z mysli neveriacich, aby sa im nezablesklo osvietenie evanielia slávy Kristovej, ktorý je obrazom Boha. Lebo nekážeme sami seba, ale Krista Ježiša ako pána, a sami, že sme vašimi sluhami, otrokmi pre Ježiša. Takže je tu nejaké napätie? Rusko, Ukrajina versus Amerika. Není tu nejaké napätie, to všetko je lož, fingovaná, vymyslená, pretože boh tohoto sveta, to je boh celého sveta, tento satan, ktorý sa hrá aj na Lucifera, aj na, aj na aniela svetla, ktorý vyvoláva nezhody, vyvoláva a hnev a, a zmetok Babylon a na druhej strane sa potom bude snažiť to všetko dať do poriadku a aj príde ako falošný Kristus a bude sa tváriť, že, že všetko dáva do poriadku, chorých bude uzdravovať, bude hlásať niektoré pravdy, ktoré hlásal spasiteľ, náš drahý milovaný Ježiš Kristus, lenže to bude falošný Mesiáš. A ten zvedie samozrejme len tých, ktorí, ktorých už zviedol aj predtým, akurát dostanú. Uh, no však oni majú znamenie šelmy, tí, ktorí uh, mu uveria, ale budú úplne zvedení, úplne budú hotoví, nebudú vedieť, rozoznať, že toto je falošný Kristus. A nechcem predchádzať, nechcem odbočovať. Ján 8.23. A on im povedal, vy ste z dola, ja som z hora, hovoril Ježiš Kristus. Vy ste z tohoto sveta, ja nie som z tohoto sveta, hovoril Židom alebo aj farizeom, zákonníkom, židovským predstaveným, povedzme adventistickým predstaveným, alebo väčšine kazateľov, teda väčšina kazateľov ho neprijala, aj čo sa týka židov, ako typológia, predobraz, aj tých našich adventistických kazateľov tiež. Väčšina z nich, a najmä teda ryba smrdí od hlavy, s prepáčením takže od generálnej konferencie, od teda Wilsona. No a kazatelia, hlavne na tých najvyšších funkciách, aj z cirkvi adventistov 7. dňa sú zapojení do ekumény alebo sa určitým spôsobom bratričkujú so svetom s rímskokatolickou církvou s pápežom Františkom. No a samozrejme tam už prichádza k kompromisom, k zľavovaniu e, učenia Kristovho a viery rasta danej svetým. Zľahčovanie e, z tej úzkej cesty už sa stáva Taká širšia, už sa dá aj hriech ťahať po tej ceste. Takže to je celé zlé, ale nebudem odbočovať zbytočne ďalej. Takže Ježiš hovorí, že on prišiel z hora. On nie je, ani nebol, ani nebude z tohoto sveta, ktorý je pod Satanovou nadvládou dočasne, pretože kráľovstvo tejto zeme prevezmú prevezme Ježiš ako archaniel Michael, ako vládca nebeských zástupov a ľud svetých najvyššieho. Alebo svetý najvyšší dokonca. Je to preložené, že... Ale nechcem ani tam zasahovať, to by sme si mohli inde rozobrať. Takže ďalej Ježiš hovorí, Jan 18, 36, to len chcem vykresliť, ten kontrast medzi Božím svetom a týmto svetom, ktorý je poznačený hriechom a pre ktorý Pán Ježiš Kristus aj s Bohom Otcom sa snažil, aj snaží urobiť všetko, maximum pre každého jedného hriešnika, aby mal možnosť činiť pokánie, aby mal dobu milosti čo najdlhšiu. A svoj ľud špeciálne aj okopal, aj pohnojil a tri roky čakal, či prinesie dobre a hojné ovoci, ale plodil len ten, ten fík, plodil len pozné nedozrelky. Možno, že aj to liste tam bolo krásne zelené, ale ovocie to bola bieda. Na no Ježiš hovorí Ján 18, 36 a 37. Ježiš odpovedal Pilátovi, hej, moje kráľovstvo nie je z tohoto sveta. Keby bolo moje kráľovstvo z tohoto sveta, moji služobníci by zápasili o to, aby som nebol vydaný Židom. Ale teraz moje kráľovstvo nie je odtiaľto. Teraz nie. Ale príde čas, keď bude. A ako je aj v Danielovi písané, či už ten kameň, ktorý sa odtrhol bez nejakého ľudského pričinenia, alebo to posledné kráľovstvo, ktoré e, nastolí Kristus, ten, ten kameň rozdrtí, rozdláví všetky predošlé kráľovstva, hlavne toho ducha Antikrista, ktorý v týchto kráľovstvách vládol. Okrem kráľa Nabuchodonozora, ktorý sa potom samozrejme obrátil. Ján 18:37 vtedy mu povedal Pilát, teda si ty predsa kráľ. Ježiš odpovedal, ty dobre hovoríš, že som ja kráľ. Ja som sa na to narodil. A na to som prišiel na svet, aby som vydal pravde svedectvo. Každý, kto je z pravdy, čuje môj hlas. Nie cudzí, nie, ne satanov, nie lži, nie podvody a klamy. Keď e, máme istotu v Božom slove a duchu prorockom, tak máme takisto aj istotu v tom, že nás všetky médiá klamú, že nielen had, je, had bol len prvým médiom. A ešte raz sa vrátim teda ku Genesis 3.15 a položím nepriateľstvo medzi tebou, hadom, prvým médiom, ale medzi, aj, aj medzi všetkými médiami a medzi ženou, Kristovou, nevestou, církvou. Hej, toto, toto je ten najväčší kontrast uh, veľkého sporu vekov: Kristus versus Satan a Kristova nevesta, jeho církev, aj keď bojúca zo začiatku, aj keď vlažná, ale. Postupne nás duch Boží rozhorľuje, zohrieva, prepaluje, očistuje od hriechov. No a teda Kristova nevesta, církev a had. Dobre, veď to sme si rozobrali na začiatku. Nebudem to ďalej rozpitvávať. A čo tu máme ďalej? Teda kto čuje Kristov hlas a nie hlas hada. A nasleduje slovo Božie, ten sa stáva terčom pre svet. Tu je ten kontrast vykreslený. Ján 15.19. Keby ste boli zo sveta, svet by mal rád svoje vlastné. Ale pretože nie ste zo sveta, ale že som si vás ja vyvolil zo sveta, že som si ja vás vyvolil zo sveta, preto vás svet nenávidí. Ján 1714 Ja som im dal tvoje slovo, hovorí Ježiš nebeskému otcovi vo veľkňaskej modlitbe. A svet ich vzal v nenávisť, pretože nie sú zo sveta, ako ja nie som zo sveta. 1. Jánov 2, 15 a 16. Nemilujte sveta ani veci, ktoré sú na svete. Keď niekto miluje svet, nie je v ňom lásky otcovej lebo nič z toho, čo je na svete, žiadosť tela, žiadosť očí a chlubná pícha života nie je z Otca, ale je zo sveta. 1. Jánov 5.19 Vieme, že sme z Boha a celý svet leží vo zlom. Takže tu je ten rozdiel, tu je ten kontrast, že sme sa narodili z Boha, tí, ktorí sme prijali Ježiša Krista, ale celý tento svet počúva Satana. Od začiatku až do konca, pokiaľ sa jednotlivý človek alebo viacerí ľudia neobrátia ku Kristovi, ale to je menšina. To vždy bola menšina, aj začiatku nového, aj po potope, aj vždy to bola menšina. Vždy bolo menej tých, ktorí skutočne nasledovali Boha Ježiša Krista a jeho slovo ostrihali celým srdcom. To, to bola menšina, Vždycky ich bolo menej. No, čo máme ďalej? GoG Magog, To tu len spomeniem tak okrajovo, ale je to veľmi dôležité, na čo prišiel jeden brat, ktorého teraz nebudem menovať. GOG, Global Organization Governments. Aj tak by sa dala táto skratka preložiť teda Global Organization Governments, globálne organizácie vlád, GOG, hej, a MAGOG, MA, skratka Military Army, teda vojenská armáda, teda MAGOG, môžeme povedať, že to je Military Army of Global Organization Governments, teda globálne, teda vojenská armáda globálnych organizácií vlád. A, teda to nám naznačuje tiež, tak ako aj tí 10 králi zo zjavenia, alebo aj z Daniela, tých 10 šelma, ktorá mala desať hlav a sedem rohov, tak to sú vládcovia celej zeme, celého sveta. Vieme, že pápežstvo akože sa rozmáha, rozpína ako najväčšia veľmoc pápežovou pravou rukou je, sú, sú, Spojené štáty americké USA. Oni vykonávajú moc tejto prvej šelmy z mora. Ellen Goldwightová opisuje ostatok Božieho ľudu, ako ho na samotnom konci prišli vytrhnúť anieli ľudskej podobe. A konkrétna ľudská podoba, ktorú na seba vzali, alebo teda vezmu, lebo to nás čaká, tak to je podoba vojakov. Hej, v podobe vojakov budú anieli Boží zasahovať, keď to už bude po veľkej dobe súženia, to už bude cesto prenasledovanie, keď už vyjde nedelný zákon a, a ľud Boží bude prenasledovaný, tak samozrejme Boh poskytne ochranu svojim verným aj chlieb, aj vodu v čase súženia, ale to je teraz okrajové, toho sa nechcem teraz chytať, lebo to by bolo strašne nadlho, čo, čo, čo všetko to obsahuje, čo, eš, čo, čo sa práve teraz deje a čo sa ešte len bude diať. Je toho veľmi mnoho. Tak ako aj Pavel Grulich spomínal a sa čudujem troška, že sa do toho tiež strm hlav nepustil ako ja teraz možno je troška opatrnejší ale chcem povzbudiť aj, aj teba Pavlíku až ma počúva že aj vás bratia a sestry nebojme sa Veď ten ktorý je v nás je silnejší ako ten ktorý je vo svete duch boží ten nás uschopňuje na všetko na každú aj prácu fyzickú aj, aj zručnosť aj v každom liternom umení štúdiu a vo všetkom excelujeme práve vďaka tejto sile z hora, vďaka Duchu Božiemu, vďaka Duchu Ježiša Krista, ktorého Otec posiela bohate na tých, ktorí svoju nádobu na to stále pripravujú, aby väčší a väčší tok Ducha Svätého prúdil cez naše srdce, až nás celkom zaplaví. To je to ponáranie do Svetého Ducha. Ježiš Kristus nás ponára do svojej mysle. A chce, aby sme to videli rovnako ako On. Chce, aby sme stali úplne a, a poznali všetky tieto okolnosti a detaily a všetko, čo potrebujeme poznať. A, a stáli po Jeho boku, boli na Jeho strane, tohto veľkého sporu na strane Kristovej a na strane Boha Otca. Takže no, tento údajný konflikt medzi Ruskom a Ukrajinou, tak ako aj Pavel Grulich spomínal, tak to je tzv. medzistúpeň, alebo tzv. premostenie k dosiahnutiu nového svetového poriadku New World Order. No, s čím sa spája, tak ako aj Pavel Grulich už povedal, pád ekonomiky, veľký reset, ovládanie financií, zrušenie hotovosti, ovládanie účtov. A Slovenská sporiteľňa má aj, aj takú aplikáciu okrem Georgia, že M-Token a teraz už všetko prenastav, prenastavujú na to, aby človek už nemohol inak platiť len cez túto aplikáciu. No a samozrejme, to zrušenie hotovosti je potrebné práve preto, že ten účet nám zablokujú, ale keď by sme si my vybrali peniaze medzi tým, že by sme to stihli tesne predtým, a to odporúčam, nenechávajte veľa peňazí na účte nikdy, lebo je to nebezpečné a, a to sú božie peniaze nám prepožičané, takže to, to by bola veľká strata aj pre božie dielo. No a. Ciel jezuitov, toto je tzv. vysoká hra jezuitov, čo sa teraz odohráva, počnúc od pandémie COVID, ale to bolo dlhšie pripravované. To už uh, môžeme prejsť až do 19. storočia, 19. 20. storočie, proste ak sa to všetko plánovalo, komunizmus, pád železné opony, proste to nemohlo prísť len tak, že a príde takáto kríza veľká, Muselo ísť pekne postupne, kríza za krízou. Všetko sa pripravovalo vopred. Tajné dejiny jezuitov. o tom hovoria viac než dosť. A samozrejme potom sú aj ďalšie materiály. No a tento nový svetový poriadok, čo majú za cieľ jezuiti dosiahnuť, tieto tajné spolky, pod, teda, teda všetky tajné spolky spadajú pod. Jezuitov, či už sú to slobodomurári, ilumináti, templársky rytieri a tak ďalej a tak ďalej. Všetko sú to jezuiti v kocke zhrnuté. No a tento nový svetový poriadok môžeme nazvať aj novým svetovým kráľovstvom, alebo tým tisícročným miléniom. hej, aj tak Satan klame. A hlavne kresťanský svet, inak klame svet a inak teda kresťanov, ktorí ale sa nedržia celé písma a tým pádom sú zvádzaní prijať tieto blúdy a lži, tieto satanské podvody. No a Nové svetové kráľovstvo, satanovo to je všetko, čo činí satan, tak vlastne len napodobuje Boha a akurát, že je to o 180 stupňov otočené, teda na miesto Božieho kráľovstva toho nebeského, ktoré tu má byť nastolené o nedlho, ale ešte predtým pozemské, tak Satan práve toto pozemské sa chystá nastoliť a aj prísť ako Ježiš Kristus, napodobiť aj jeho druhý príchod a zviesť, keby bolo možné aj vyvolených, čo sa samozrejme nepodarí, pretože Boh si svojich nenechá, svoj ľud, a teda vláda šelmi z mora na čele s antikristom Satanom. To je akože cieľ, to má byť to vyvrcholenie, k čomu aj pápež František sa snaží dotiahnuť celú situáciu najskôr teda čím skôr zaviesť nedeľný zákon všetky situácia a všetky okolnosti celosvetovo nastaviť tak aby to pasovalo tam vytvoriť, vytvárať krízu za krízou, mraziť účty, zakazovať, kupovať aj predávať alebo úplne človeka odstaviť, či už od financií alebo od zdrojov ako elektrína, plyn, voda, na všetko, na čo môže sa tam siahnuť, tak som presvedčený o tom, že či už skrz to zdražovanie začal, teda zdražovať všetko, rapidne zdražovať ropa, plyn, elektrina, všetky teda existenčné, všetky existenčné zdroje energií. A proste stále maximalizovať, aby teda to prepuklo až vo veľkú dobu súženia. Hej, zatiaľ sme v malej, ten COVID to bol, to bolo také zahrievacie kolo, môžeme povedať, aj keď trvalo, dá sa povedať, 2,5 roka, alebo ešte stále to neukončili. Potom máme samozrejme desatoro pokoronových opatrení, čo už minulý, od minulého roka o tom viem, ale som nemal časa o tom pozdieľať takto obšírne aj s verejnosťou, aj takto masívne a tak je toho naozaj veľa, je toho naozaj dosť. No a čo som tu mal ešte poznačené. Uh, aha, a tak vrátim sa ešte k tomu zábavnému priemyslu, alebo vlastne čo nám ponúka tento svet. Aký je rozdiel? Teda aj, aj to, že sedia za jedným stolom títo vládcovia tohoto sveta, či už kráľ severa a juhu, ako som dal verš v, úvod, v úvode. Zo, z Daniela 11. kapitoly. A, a za tým jedným stolom sa praktikuje špiritizmus, počúvajú učenia démonov a bludných duchov. No a samozrejme len lož a lož a, a úplatky za úplatkami majú, majú spoločný mešec. A preto, keď sú dobre zaplatení, dobre hrajú aj túto hru, sú to dobrí herci dokonca. A, Zelenský je aj originál herec, mimochodom určite jezuita, ale však to sú aj, aj Putin, aj Joe Biden. To sú všetci veľmi dobrí herci a, a či už Joe Biden ako priami jezuita, alebo Putin ako teda zasvetený jezuitmi, alebo možno tiež sám jezuita, tak proste činia všetko, v ústretí, alebo tak, ako si praje pápež František, ktorý je mimochodom bielým aj čiernym pápežom jezuitským a veľmi prosatanským. Veľa rituálov už, už vykonal za, za ten čas, ktorý je vlastne vo funkcii pápeža. Aj predtým samozrejme určite. To je jedno obrovské zlo, ktoré... Pochádza z Vatikánu aj, aj tie encykliky Laudato si, alebo aj tá druhá, ktorá mi ter ktorej mi teraz vypadol názov, tá F, no neviem teraz presne, to je jedno. A nástroje súdu, ktoré Boh používa, sú tiež i objektami súdu. O tom hovorí kniha Daniel. To znamená nástroje, cez ktoré Boh vykonáva súd, tak následne nad nimi aj súd vynáša. Teda používa si, či už pápeža Františka, alebo Jova Bidena, alebo Putina si používa na to, teda, aby tento nový svetový poriadok nastolili, aby pripravili cestu falošnému Kristovi, antikristovi, Luciferovi, hej, satanovi, ktorý na seba zoberie ktorý, no, pláštik aniela svetla, alebo proste príde v takej moci, že len, len vyvolení nebudú zvyklaní, že toto nie je Kristus, že to je ten falošný antikrist, ktorý mal prísť. budú sa zjavovať aj mŕtvi, samozrejme to duch prorocký hovorí. A je, je mnoho nástrah, mnoho osídiel, ktoré Satan pripravil pre ľud Boží, aby teda zviedol do bludu čo najviac ľudí, aby čo najviac ľudí premohol svojou chytrosťou, stivosťou. Mimochodom aj tento pápež František, to je v Danielovi tiež písané, že pre jeho um, pre jeho šikovnosť alebo prefíkanosť, proste to, to utajovanie plánov, sa mu, bude, sa mu bude dariť alebo sa mu darí lebo to tá práve teraz prebieha všetko lesť v jeho ruke v jeho moci ešte teda k tomu zábavnému priemyslu rýchlo ale teda čo tento svet tak som chcel, že čo tento svet ponúka alebo čo tento svet znamená No pre nás, ktorí nie sme z tohoto sveta ani nechceme tento svet ktorý tento Babylon pada a pada a čakáme jeho úplné zrútenie a zosypanie, ktoré vyvrcholí nedelným zákonom a príchodom Antikrista Satana. Takže tento svet je len márnosť, ako aj kniha Kazateľ spomína márnosť márnosti, márnosť márnosti a všetko márnosť, čo je na tomto svete. Čo nám tento svet teda ponúka? Tak poprvé je to zábavný priemysel. Satan, teda boli obdobia, keď Satan prenasledoval církev, keď dával zabíjať kresťanov, keď v arenách aj levy trhali svoje obete verných kresťanov, ktorých očiernil a následne nechal kruto usmrtiť, zavraždiť, alebo mučiace, rôzne mučiace nástroje, ktoré aj rezali, aj, aj sekali, aj mučili genitáli, aj, aj cez všelijakú krutosť a ukrutnosť, cez týranie beštialitu, ktorú len jezuiti dokážu vyprodukovať, tak, tak Satan zabíjal, mučil, teptal Boží ľud v minulosti. A to isté sa bude snažiť e, začať aj, aj od tej veľkej doby súženia, sa bude na to chystať, ako Božie slovo hovorí, alebo aj duch prorocký, ale sa mu to nepodarí, No a čo tu teraz máme teda v tomto svete? Čo nám tento svet ponúka? Len púhu márnosť. Poprvé teda zábavný priemysel ponúka tento svet, Satan a tento svet. Zábavný priemysel, ale nie radosť vo svetom duchu. Po druhé vzdelávací priemysel. Vysoké v školy a prevažná väčšina aj spadá priamo pod jezuitov, ak nie pod kontrolou jezuitov. No a vzdelávací priemysel, teda, ale nie poznávanie Boha a jeho syna. Po tretie, sektor obchodu a marketingu. A na tomto si dáva sa tam tiež veľmi záležať, aj cez rôzne aplikácie, AliExpress a, a to obchodovanie sa tiež snaží určitým spôsobom činiť zábavným alebo radostný v úvodzovkách. Takže sektor obchodu a marketingu na miesto kupovania, v úvodzovkách kupovania, alebo to je, to, je múdroslovný termín, kupovania od Krista, že kúp si pravdu a nepredá jej múdrosť, kázeň a rozumnosť, ako je v, pri, v prísloviach 23, 23 Alebo a Ježiš ponúka tú masť na oči tú vieru prepálenú ohni. A tak ďalej, a tak ďalej. A zadar mojho dary, to je z dary Ducha Svetého. Po štvrté, teda tento svet nám ponúka systém neustálej modernizácie a inovácie spoločnosti na miesto zmeny srdca a kvalitnejšieho života. Po piaté, boj o čistejšiu zem. Spojené to je aj s klimatickými zmenami. Boj o planétu. Hej, zachráňme planétu bez boja o čistejšiu dušu. O to, čo je najpodstatnejšie. O ten charakter, ktorý si máme vybudovať pre nebo. Ale Satan to sa snaží zvonka všetko riešiť. teda, teda, teda neriešiť problém človeka znútra, teda zo srdca, Nezačína od srdca, ale začína od prostredia, od vplyvov a, a to je celé zle. Po šieste, systém náboženských mechanizmov nám ponúka tento svet. Rôzne náboženstvá a samozrejme aj mnoho kresťanských církví, ktoré, ktoré však zachovávajú nedelu. Teda systém náboženských mechanizmov, ale bez živého Boha a jeho živého slova respektíve bez e, toho živého spojenia so živým Bohom a s jeho živým slovom. No a pápež František ctí, to je v knihe Daniel tiež napísané v 11. kapitole, on ctí Boha pevnosti nad každého iného Boha. To je jeho favorit, ten boh pevností, to je Satan, ktorý boh tohoto sveta, ktorý poskytuje vojenskú ochranu a silu. A preto aj v tejto poslednej dobe, tak ako sme si to už mohli všimnúť, ako také, taký nácvik pri COVID-19, aj, aj policia bola hneď k dispozícii, aj vojenský sektor bol hneď k dispozícii, aj lekári dokonca boli hneď k dispozícii, môžeme povedať aj záchranné zložky celkovo všeobecne, boli k dispozícii, teda boh pevnosti, boh tohoto sveta, dočasný satan, ktorý poskytuje vojenskú ochranu a silu tým, ktorí ho uctievajú, ktorí mu prinášajú krvavé obete malých detí, ako to Vatikán činí a v tejto poslednej dobe beštiálnym spôsobom. Kde sa máme ale my, kresťania adventisti 7. dňa, predovšetkým, teda kresťania zachovávajúci sobotu, šabat, boží odpočinok s Bohom, tak čo je pre nás útočišťom? Máme aj my nejakého podobného Boha pevnosti, je ním náš Ocko Nebeský, Áno, príslovia 18.10. Meno jeho vahovo je pevnou vežou. Do nej sa utečie spravedlivý a bude vyvýšený. Meno jeho vahovo. Meno symbolizuje aj, ako múdroslovný termín, aj charakter. Meno ako charakter. Takže hned, hned nám to dáva iný zmysel a význam tohto verša. Ešte raz, ešte raz príslovia 18.10. Namiesto mena si tam dáme charakter. Charakter jeho vahou je pevnou vežou, do nej sa utečie spravedlivý a bude vyvýšený. Teda je to ten charakter, ktorý si budujeme pre väčšnosť, alebo ani nie, tak my, ale skôr duch Boží v nás, pretože ako náhle tam zapájame už vlastnú silu a vlastnú moc, tak vlastne sa nám to nedarí a vymkýna sa nám to spod kontroly. Musíme Krista nechať to jarmo naše ťahať, dať tam len našu hlavu o hlavku a, a on to ťahá všetko, on to činí v nás, skrze nás a, a takým spôsobom, že, že proste cez nás zasahuje srdcia, alebo mal by. Mal by. A to by sme mali dosahovať takým spôsobom žiť, aby proste kto sa pozrie na nás tak, tak ako aj Ježiš povedal: Kto videl mňa, videl otca, aj o nás mohli povedať ľudia z tohoto sveta. Keď nás zbadajú, že aha, toto je Kristovec, toto je Kresťan, toto je nasledovník Krista, takto má žiť Kresťan, takto má vyžarovať charakter Boží, čo sa samozrejme v tejto dobe veľmi málo deje. Aj u Božieho ľudu, žiaľ, je to zúfale. Mali by sme aj, aj možno, že to bude vrcholiť až, až v tom, že budeme nariekať nad, nad tým žalostným stavom církvy Božej, v ktorej sa nachádza. Nad, nad väčšinou tých, ktorí sa hlásia k pravde. Samozrejme, mňa to veľmi boli už teraz. A tí, ktorí e, sme prijali a príjmame prítomnú pravdu, ktorá sa pred nami odkrýva, aj, aj ten vstup do nového kanánu, ktorý vidíme vierou a vieme, že už Kristov druhý príchod a jeho kráľovstvo väčšné, ktoré na stoli je blízko, uh, unikla mi myšlienka, nevadí, uh, tak ale Satan sa vždycky bude snažiť ponúkať alternatívu aj na miesto väčšného života, na miesto bohatstva, ktoré, ktoré je skryté charaktere podobnom Kristovi, tak Satan tiež ponúka, tak ako aj Kristovi ponúkal Matúš 4, 8 až 9. Opäť ho pojal diabol Ježiša, opäť ho pojal diabol na vrch veľmi vysoký a ukázal mu všetky kráľovstvá sveta a ich slávu a povedal mu, toto všetko ti dám, ak padneš a pokloníš sa mi. Všetko bude tvoje, len padni a pokloníš sa mi. Všetko ti dám, ale toto je veľmi široká cesta. Veľmi široká cesta. Zdať sa a prijať už teraz to, čo nám nepatrí. My máme čakať na pána, ako on rozsúdi, či nás uzná za verných, za, za hodných jeho kráľovstva alebo nie, a takisto aj že či naša koruna, tak ako aj duch prorocký hovorí, či naša koruna bude žiariť menej alebo viacej, alebo tých hviezd na tej korune, či, či budeme mať menej alebo viacej, to necháme celé na ňom. Ja budem osobne rád, keď sa tam vôbec dostanem, pretože tie, tie podmienky, tie, tie, tie kvality, ktoré ľud Boží potrebuje dosiahnuť, máme sa snažiť byť, celou, celou silou sa máme snažiť byť medzi 144 tisícmi, tak tie kvality, aj keď by sme sa nemali medzi tých 144 tisíc dostať, že pán by nás predčasne zobral, ale chceme byť jeho. Ale túžime naozaj činiť všetko preto, aby sme sa jednak nechali celé očistiť od Krista, od jeho ducha a od jeho slova od Božieho ducha a slova celé očistiť od hriechu a samozrejme zanechávať hriech a, a stále viacej sa sítiť pravdou a, a budovaním charakteru pre väčnosť, samozrejme zvestovanie slova Božieho hlásanie no a, a asi to tuto ukončím a a držme sa pána, čakajme na neho prozmeho, keď sa nám nedostáva múdrosti, alebo známosti, alebo jeho ducha málo. Máme nedostatok prozmeho o všetko, čo sa nám nedostáva, alebo duchovné dary, aj výklad slova, alebo kto má dar chváliť pána nádherne hlasom, skladaním piesní a tak ďalej. Tak, tak nech ho všetci chválime, oslavujeme a vyvyšujeme všetkými darmi aj spôsobmi, ktoré nám Boh poskytol vo svojej milosti. No a, a modlím sa o to a, a mojou túžbou najväčšou je a veľmi vrúcnou je, aby sme sa spolu stretli všetci v nebeskom novom Jeruzaleme aj na novej zemi aby sme mohli spoločne oslavovať Boha Otca a Jeho Syna Ježiša Krista. Na večné veky a časy, bez konca, tú večnú radosť a blaženosť vykúpených. Po celé veky, aby sme zažívali, aby sme už nikdy neboli odlúčení od Boha ale a, a od Jeho Syna, ale primárne len od hriechu a satana, aby sme boli celé očistení, odstrinutí, aby bol hriech a satan a všetci páchatelia a činiteľia nepravosti by boli zničení. To je mojou túžbou. Samozrejme, aby... chcem, aby si čo najviac ľudí vyvolilo pravdu a žilo. Podľa nej nechalo Krista uh, si podmaniť srdce aj celý život. Ale vieme, že to bude vždy len menšina aj teraz na konci. Ale ja sa modlím a želám vám, všetci, všetkým poslucháčom... Uh, tohoto kanála Spojnectvo Adventistov 7. dňa v prítomnej pravde. Tak vám žehnám všetkým to, aby sme sa dostali tam medzi tých 144 tisíc pred Boží trón, aby sme ho mohli chváliť a odstievať na väčšie veky a časy. Aby sme tam čo najviacerí boli a všetci, pokiaľ možno, ktorí počúvajú aj túto prednášku. Ďakujem za vypočutie, ďakujem za pozornosť. Po prípade si to môžete pustiť ešte raz od znova. Tak ako aj ja si zvyknem niektoré hutné materiály pokrmi pustiť znova. Tak, ale všetko je z ducha Božieho, zo slova Božieho. Aj som sa dotýkal ducha prorockého, aj týchto lží, ktoré Satan a mocnári tohoto sveta predkladajú. Tak týmto to ukončím. Pán s vami a s vašim duchom na veky, na večné časy. Amen. Ježišovo mene. Amen.